Ty by prosím ťa, čo to tu máš za event? Jedná sa o stôl Daniela Hamráka a je to event, ktorý je založený na myšlienke One Table, One Family, čiže jeden stôl, jedna rodina. Je to projekt, ktorý je zameraný hlavne na vysokú gastronómiu. V podstate sme sa dostali k tomu tak, že moja manželka raz chcela mať vo vinárstve takýto projekt alebo chcela ho zažiť. Snažíme sa priniesť takýto príbeh jedla, vína priamo pred hostí a chceme, aby boli čím najbližšie pri nás. To znamená, že aj všetky jedlá dovárame na grille pred nimi a hlavne servírujeme priamo pred nimi a strašne veľa rozprávame o jedle a veľa sa rozpráva o víne. Takže je to také education a hlavne zábavné. Snažíme sa dať našim hostiam celý taký ten feeling a aby aj vedeli, čo jedia. Snažíme sa naozaj behať po farmách a podávať čím najviac domáce veci a z okolia od farmárov. A teraz už v podstate máme, dá sa povedať, 13. degustáciu spoločne s Danielom a tu konkrétne už 6. rok pokračujeme. Každoročne robíme vlastne jednu letnú a jednu jesennú takúto špeciálnu večeru párovanú s vínami.